Ruský rubeľ opäť padol. Ďalšie významné zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky. Prezident Michal Kováč v akcii. Príjemný decembrový večer, vážení televízni diváci. Dobrý večer, vítame vás pri predposlednom tohtoročnom vydaní našej pomerne spravodajskej relácie. V zajatí našich každodenných slovenských problémov si už pomaly ani nevšímame okolitý svet. A pritom sa v tom svete nezriedka odohrávajú aspoň také dôležité udalosti ako u nás doma. So správou o jednej takejto udalosti sa nám o malú chvíľočku z ruskej metropoly prihlási náš pomerne nestály spravodajca Miroslav Noga Moskovský. Všetci máme ešte v živej pamäti aféru súvisiacu s kurzom rubľa v ruských bankách. Uplynulo sotva niekoľko týždňov a my sme opäť svedkami katastrofálneho pádu rubľa v Rusku. Situácia tentoraz naozaj veľmi vážna a zaoberá sa ňou skupina expertov prezidenta Borisa Jelcina, skúmajúca, kam až mohol ruský rubeľ padnúť. Vidíme naozaj veľké úsilie všetkých zainteresovaných prísť celému problému na kĺb. Experti sú motivovaní aj skutočnosťou, že ich prácu príde onedlho skontrolovať sám ruský prezident. A už je to tu, vážení priatelia. Auto s pánom prezidentom práve prichádza a my dúfame, že sa Borisovi Nikolajevičovi z neho podarí aj vystúpiť. Простите, Борис Николаевич, апропо телевидения Братислава. Что вы думаете? Здравствуйте. Áno, vidíme, že sa práve podarilo zachrániť ruský rubeľ a zistiť, ako hlboko až padol. Bude určite nesmierne zaujímavé sledovať neformálne stretnutie Borisa Jelcina s ruským platidlom. Слухай, Рубель, что ты думаешь о себе? Ты уже другой раз упал. Но я знаю, в чем дело. Дело в нашей мафии. Я тебе даваю приказ. Рубель, поднимайся. Друзья, попьем немножко. Ako ste videli, vážení diváci, Borisovi Jelcinovi sa touto šokovou metódou opäť podarilo na chvíľu zdvihnúť ruský rubeľ. Ostáva už len otázkou, čo na to mafia, keď sa vráti z dovolenky na Kryme. Izvinite, Boris Nikolajevič. Ну, пей нога, я твоего бога. Pre Apropo TV Miroslav Noga Moskovský. U našich západných susedov v Českej republike prednedávnom vypukla gigantická aféra s názvom Kauza Lízner. Kto by si však pomyslel, že spomínaná aféra bude mať ďalšie dejstvo práve u nás, na Slovensku. V štúdiu teraz vítam hlavného protagonistu celej aféry, samotného bývalého riaditeľa Centra kuponovej privatizácie, pána Jaroslava Líznera. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Lízner, prezrate, čo vás priviedlo práve do našej republiky? Po strašné křivdě, která se mi děje u nás v Čechách, kde jsem stíhán, šikanován, jsem se rozhodl uchýlit se u vás. No. Ale predsa len prečo práve Slovensko? No, jednak miluju Slováky. Nejednou jsem na potulkách vašima Tatrama narazil na velice upřímné lidi. Námatkou vzpomenu třeba Báču Ondreje. Ano, Ondrej. Z Grůně. Jednak vycházím ze zkušenosti lidí, kteří se právě u vás zachránili před nespravedlností. Máte na mysli niekoho konkrétneho? Konkrétně myslím na generála Aloise Lorenze. Áno, ale predsa len, pokiaľ si spomínam, generál Lorenz je Slovák. No když na to přijde, taky i já se můžu stát Slovákem. Plánuji si změnit třeba i jméno, aby to Lízner zbytečně nedráždil. Máte už na mysli nejaké konkrétne meno? Samozřejmě. Budu se jmenovat Liázner. Pán Liázner, prezrate ešte našim televíznym divákom, či už máte premyslené, čo by ste zhruba na Slovensku mohli robiť?
Včera jsem navštívil slovenskou televizi a nabídl jsem, že bych mohl uvádět nový zábavný pořad. Tak na to sa už iste všetci tešíme. O aký typ zábavného programu by išlo? Mohl bych moderovat slovenskou verzi soutěžně zábavného pořadu Kufr, který by se mohl u vás jmenovat třeba, co já vím, Kufor. No, Kufor. Myslíte si, že slovenská televízia na takýto typ programu pristúpi? Som o tom presvedčený. Zvlášť, keď sa mi podarí získat peníze. Jeden môj sponzor mi riekol, povedal, že mi dá 8,25 miliónu korun. Prepáčte mi istú nedôverčivosť, ale predsa len budú tie peniaze čisté? Že o tom ešte môžete pochybovať, pán moderátor. V poslednom čase púta najväčšiu pozornosť verejnosti parlament. Priamo z neho sa nám prihlásila s rozsiahlou reportážou naša stála a tak trochu aj spravodajkyňa Anna Zlatoústa Števová. Pomaly sa blíži večer a to je neklamné znamenie, že poslanci sa o chvíľu začnú schádzať na svoje pravidelné nočné zasadnutie. Našu reportáž začíname netradične ešte pred samotnou budovou parlamentu. A práve tu sa totiž odohrala tak trochu prekvapujúca udalosť. Jeden z poslancov sa rozhodol prísť na zasadnutie na svojom služobnom aute z minulého zamestnania. Vzhľadom k tomu, čo odznelo na prvej a druhej schôdzi parlamentu, sa domnievame, že vhodnejším vozidlom hádam ani prísť nemohol. V tomto okamihu sme už priamo v rokovacej miestnosti, ktorá, ako vidíme, nie je bohvie ako zaplnená. Dôvodov je viacero. Prvým je neúčasť poslancov opozície a druhým pokročilá nočná pracovná doba. V tomto okamihu sú už 4 hodiny nad ránom a ako vidíme, viacerým poslancom je poriadne chladno. V rokovacej miestnosti sa totiž v noci nekúri. A tak ktorý si z nich, údajne bývalý kurenár, priniesol do rokovacej miestnosti túto prekrásnu propambutánovú bombu a tým si aj vysvetľujeme fakt, že keď predsedajúci povedal, že v miestnosti je aj bomba, viacerí poslanci začali tlieskať. Pred niekoľkými minútami opustili rokovanie takmer všetci poslanci opozície na protest proti tomu, že niektorí poslanci koalície sú už značne pod vplyvom mliečnych výrobkov. Túto novú tradíciu sem priniesli poslanci za združenie dojičov, ktorí si život bez mlieka už ani nedokážu predstaviť. Vážení poslanci, vážené poslankyne, prečítam mená zradcov národa. Jan Štiebik, Imrich Tekeli, Agneša Ferpátová, Jozef Rybňák, Jan Kladný, Miloš Mocný, Poslankyňa Keltošová v tejto chvíli začala čítať mená tých občanov, ktorí v nedávnych parlamentných voľbách nehlasovali za víťaznú koalíciu. Poslanci sa totiž uzniesli, že 2,5 milióna týchto nezodpovedných janičiarov bude za trest prevelených do osobitných obcí, kde im bude zriadené špeciálne životné prostredie, ktoré si zaslúžia. Jozef Novotný. Prosím vás, páni poslanci a pani poslankyne, sústreďme sa. Ja viem, že 2,5 milióna návrhov to je dosť, ale ako hovorí náš najvyšší predstaviteľ, sme tu preto, aby sme sa zodrali. Aby sme sa trocha aj zohriali, navrhujem, aby sme hlasovali osobitne o každom jednom zradcovi. A prosil by som, keby ste to s tou mliečnou výživou nepreháňali. Prosím, pani kolegyňa, aby ste ešte raz prečítali menoslov občanov zradcov. Jan Štiebik. Kto je za? Kto je proti? Imrich Tekeli. Kto je za? Kto je proti? Pán poslanec Zala, upozorňujem, že nebýva častým zvykom, aby bol niekto aj za, aj proti. Chápem. U vás zrejme dochádza k rozpadu. Prosím vás, nie je tu niekto, kto by ho dokázal zadruhotovať, alebo čo? Takáto teda bola pracovná noc nášho parlamentu. O malú chvíľu už začne svitať, ale rokovanie parlamentu je také rozsiahle, že poslanci dnes budú, hádam, výnimočne rokovať aj vodne. Pre Apropo TV Anna Zlatoústa Števové.
Ako už v našej relácii býva zvykom, vystúpi v nej opäť veľká ozdoba Slovenska, Ujo Imro. Vážení, milí diváci, včera v skorých popoludňajších hodinách vznikla v Bratislave z môjho popudu úplne nové, mladé združenie mimoriadne aktívnych ZMA. Na svojom prvom zasadnutí sme prijali dve závažné uznesenia. Za prvé, žiadame, aby štedrý večer pripadol na 24. decembra. Za druhé, aby Silvestre pripadol na 31. decembra. Ak týmto našim požiadavkám nebude vyhovené, tak potom už neviem. Nie dvarí dôležitejšej oblasti nášho života, ako je civilná obrana. V ostatných rokoch sa z nej niektorí tiež humoristi iba vysmievali, ale až posledné voľby ukázali, aké dôležité je vyznať sa v členitom a neprehľadnom slovenskom teréne. Pravidelným cvičeniam civilnej obrany sa po posledných voľbách začal venovať aj prezident Slovenskej republiky Michal Kováč. V tomto prípade pán prezident trénuje situáciu tzv. Parlamentného poplachu. Ten je vyhlásený vtedy, keď trojpätinová väčšina odhlasuje predčasné skončenie funkčného obdobia pána prezidenta. Poplach sa vyhlasuje výkrikom "Chlapi, není dobre", prípadne trojitým úderom keľňou po demokracii. Pán prezident si práve balí najnutnejšie veci a starostlivo zvažuje, čo bude a čo nebude v poľných podmienkach potrebovať. Veľmi účinnou je aj nová maska VM94, ktorá dosť účinne chráni jej majiteľa pred všelijakými problémami. Pán prezident si ju skúša iba s najväčším odporom a zrejme ju nikdy naozaj nepoužije. V minulom vydaní Apropos TV ste si mohli pozrieť niekoľko ukážok z pravdivých reklám, ktoré pripravil majiteľ agentúry Pravdu a nič len pravdu, pán inžinier Jozef Huncut, ktorého žiaľ opäť vítam v štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Huncut, mali ste nejaké ohlasy na vaše reklamné ukážky? Mal. A páčili sa? Strašne. A čo klienti? Ozvali sa? Klienti nič. Ale o to viac týchto reklám my robíme v našej vlastnej agentúre. O to viac. Len tak z pasie. My totiž žijeme len tak z pasie. Ak dovolíte, rád by som vám predviedol svoju najnovšiu prácu. Ukážku z reklamy na zatiaľ neznámy investičný fond, ale zatiaľ neznámy. Volá sa Hovadský investičný fond. Prosím, režiu o ukážku. Hovadský investičný fond? Doteraz som im neveril, ale presvedčím. Sú pružní a rýchlo reagujú na ekonomické zmeny. Sú síce agresívni, ale čo sa deje? Ani ja som im z počiatku neveril, ale jedna moja známa vložila svoje akcie k ním a vyhrala 1 000 000. Pre mňa je najdôležitejšia istota 10-násobku a preto im dôverujem. Hovadský investičný fond. Myslíte si, pán Huncut, že toto je tvorivá cesta, ktorou by ste sa aj naďalej mali uberať? Raz prerazíme, starý môj, raz prerazíme určite, lebo je to cesta, ktorá nemá obdoby v celom profesnom svete v oblasti reklamy. No, to je pravda. Myslíte si, že by sme mali aj naďalej pokračovať v prezentácii vašej tvorby? Starý môj, je to priam nevyhnutné. Je to priam nevyhnutné. Pozri si ukážku z mojej najnovšej tvorby. Je to reklamný spot, ktorý som rozoslal všetkým kandidátom na primátora mesta Bratislavy ešte pred komunálnymi voľbami, aby videli vzorku mojej práce a mohli sa pozrieť, ako by mohli dopadnúť voľby, keby si to dali celé nakrútiť u mňa. Prosím, réžiu o ukážku. Milí občania Bratislavy, dovoľte najskôr, aby som sa vám predstavil. Volám sa doktor Viktor Kivy a som nezávislým kandidátom na primátora nášho spoločného mesta, v ktorom žijem spolu s vami. Áno, ste to práve vy.
na ktorých mi mimoriadne záleží. Dobrý deň, ako sa vám darí? Neotrevuj, lebo dostaneš po papuli. Áno, každý občan tohto mesta je môj priateľ a ja mu chcem pomáhať. Chcem, aby sa toto mesto stalo našim spoločným domovom, v ktorom sa budeme všetci cítiť veľmi dobre. Kurva, kere, hovado to sa... Ale v tomto úsilí si musíme pomáhať spoločne. Nielen ja vám, ale aj vy mne. Ja za seba môžem sľúbiť... Prepáčte, ale ja som nefajčiar. Som nefajčiar. Ja za seba môžem sľúbiť, že preto spravím všetko, čo bude v mojich silách. Čo potrebuje toto mesto asi najviac je bezpečnosť jej obyvateľov a v neposlednom rade pocit, že nám nikto nesiahne na náš spoločný majetok. Mojou azda najväčšou obavou je starosť o naše zdravie a zdravie našich detí. Chcem, aby v tomto meste bol čistý vzduch, nezamorovaný fabrikami ani s plodinami výfukových plynov. Bratislava... Áno, doprava v tomto meste je chorá a ja ju chcem vyliečiť. A preto... Čo si zabudol doma oči, ty debil? Sľuby, ktoré som vám dal, mienim aj splniť. A na dôkaz toho vravím, že ak to všetko nemyslím vážne, nech sa tu na mieste pretavie. Vážení diváci, práve ste boli svedkami prvej časti novej televíznej relácie Kriminálna ústredňa chátra. Jednou zo zaujímavých kultúrnych akcií tejto sezóny je skutočnosť, že známa televízna show Apropo TV vychádza aj na videokazetách. Pri tejto príležitosti sa rozhodli usporiadať obaja protagonisti programu Štefan Skrúcaný a Miroslav Noga autogramiádu. V pivárni u Sokola už čakajú netrpezlivo ich priaznivci a tak nebudeme dlho zdržiavať. Dobrý večer, páni, dovolíte otázočku? Čo by ste nám pekné povedali o tomto vašom najnovšom diele? Tak televíziu sme veľmi nečakali, to sme veľmi milo prekvapení. No ale čo by sme o našom diele povedali, tak myslím, že to dielo hovorí samo za seba, ale my by sme radi túto videokazetu ponúkli našim priaznivcom, v podstate aj nepriaznivcom. Má názov Najlepšie z Apropo TV a mali by sme ju vydať zhruba na Vianočný trh. Vydať chlapcov na Vianočný trh, asi v náklade. Prepáčte. Áno, takto. Fajn, nalievajú tam vedľa. My by sme... Noga! To je ohromný. Ja neviem. Ja mám ohromne rád humor. Ahoj. Tento človek sa mojej dcére podpísal do pamätníka v hontianských diviakoch. A Števo Skrúcaný ohromný, keď na závode urvalo stykač. Ty si nás veselil. Ohromný. Ťa nuďujem? Nie, len my tu pracujeme. Viete, my tu pracujeme. Práca, pardon. Oni pracujú a keď... Kto zachránil, Pilo im pregnul? Kto... 0-3, keď končila závod. Kto zachránil? Vy to, keby ste mohli tam... Ale krásavica televízna. Tik, pán kameraman. Moja krása, ona sa podobá na Buzášiovu. Keď horelo, tá Buzášiova pchala mince do automatu, ale staré a vyhorelo, prišla a normálne zazvonila, vieš čo? Ticho. No. Čo zostalo? Bolo by dobre, keby ste si sadli vedľa. Neviem čo. Zvonček! No. Zvonček zostal. Dobre. Ona zvonila a videla k Buzašimu na husi. Poďte, tam vás niekto pozýva na panálik. Poď moja, ja ti kúpim suché šampanské. Tu co bude? Tu nám nalejú, neboj sa. Tu nám nalejú. Tak, nech sa páči, autogramiáda môže začať. A jazyk to ešte. Ďakujem.
Dobrý večer, milé deti, aj vy, milí dospelí, ktorí sa správate ako deti. Dovoľte mi, aby som celkom na úvod mojej predpovede na sebe vykonal jednu kozmetickú úpravu, ktorá však mnohé napovie. Áno, týmto jednoduchým spôsobom som zo seba urobil prvého robotníckeho Mikuláša v dejinách Slovenska. No a teraz, keď už vyzerám ako taký, budem po celom Slovensku chodiť a obdarúvať všetkých, ktorí boli dobrí, ktorí ani raz neprivatizovali a ktorí namiesto flákania sa po školských laviciach vytvárali hodnoty. Títo všetci si už budú môcť teraz povedať spolu s niektorými poslancami parlamentu vetu: ešte sa 2 razy nevyspíme a všetko bude naše. Inak celková poveternostná situácia bude charakteristická veľkou oblačnosťou. Postup tejto oblačnosti vidíme koniec koncov už v samotnom štúdiu však. No, keď sa oblačnosť rozplynie, tak môžeme obnoviť aj starú tradíciu pálenia lístkov s menami svojich miláčikov. Na Luciu zoberieme 12 lístkov, dáme do krabičky od Solviny, na každý lístok napíšeme nejaké meno, čo ja viem, napríklad Vladimír Mečiar. No a potom už len pálime však pomaličky tie lístky jeden po druhom a čakáme, že čo nás, aké prekvapenie čaká pri tom 12. lístku. Pri tejto príležitosti sa jednak zohrieme a jednak zabavíme. Len musíme dávať pozor, aby sme však náhodou nespôsobili nejakú tragédiu. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia. Naše tohtoročné decembrové vydanie Apropo TV sa, chvala Bohu, končí, vážení televízni diváci. Nejako prituhlo. Kto vie, čo s nami bude na budúci rok. Ak máte doma o niekoľko stupňov viac, vážení televízni diváci, srdečne vám blahoželáme a pripíjame našou tradičnou vodkou za správami. Na zdravie. Dovidenia v ďalšom vydaní. Nespíte. Nespíte, lebo zamrznete. To je pekné. Čo? Je demokracia. Zobudte sa. Ešte vysielame. Už sme v NATO. Ľupták promuje. Všetko je v poriadku.